Boh stvoril zem ako jednu veľkú záhradu. Miesto, ktoré nám dal do prenajmu, aby sme v ňom mohli žiť a tvoriť. V tej záhrade sme stavali svoje domy, kúsok po kúsku, s vierou v srdci. Starali sme sa o stromy, o polia aj o zvieratá, ktoré nám robili spoločnosť. Učili sme sa, že nič nie je len obyčajná hlina. Lebo keď sa pozrieš poriadne, pochopíš, to nie je len zem pod našimi nohami. To je záhradka, o ktorú sa treba starať s láskou a pokorou. A v tej istej záhrade, kde sme siali a budovali, raz všetci nájdeme aj svoj pokoj. Netreba sa báť, lebo aj cintorín je len ďalšia záhradka. Tá posledná, najtichšia, kde život neodchádza, ale vracia sa späť k Bohu. Nech všetci záhradníci, ktorí už dobojovali svoj boj, odpočívajú v pokoji v tejto večnej záhrade.